Čaute, čaute, ja vás vítam na našom ďalšom víkendovom small talku. A dnes to bude téma možno trošku z iného súdka. Bejsbal a Dominikánska republika. Pohodlne sa usaďte, vezmite si svoj obľúbený nápoj, už tradične. A hoci to bude možno téma, o ktorej si možno pomyslíte, že na čo by ma vôbec mal zaujímať bejsbal a vôbec nejaká história bejsbalu, alebo že prečo je bejsbal tak obľúbený a tak dôležitý v Dominikánskej republike. Ja si myslím, že je to téma, o ktorej sa viete ako keby dozvedieť len veľmi ťažko alebo veľmi zriedka z nejakých zdrojov. A takisto, ak sa chystáte na dovolenku do Dominikánskej republiky, tak si určite vypočujte tento small talk, pretože získate ako keby taký úplne iný pohľad, keď tam pôjdete na tú dovolenku a budete aj mimo rezortu a budete vlastne medzi tými ľuďmi a budete si všímať vlastne tie deti, ako hrajú ten bejsbal napríklad na ulici, alebo napríklad nebodaj stretnete nejakých hráčov alebo ako trénujú, pôjdete na nejaký štadión, tak vlastne ako keby budete vedieť viac o pozadí toho bejsbalu. A dneska vám teda poviem niečo o športe, o bejsbale, o jeho, neviem, bejsbal alebo bejsbal. Ak náhodou sa pomýlim a budem hovoriť, že basketbal, tak to som sa len pomýlila. Hovoríme vždy o bejsbale alebo bejsbale, povedzme, že budem to volať ako bejsbal, ale v Dominikánskej republike tomu hovoria pelota, alebo pelota je vlastne po španielsky tá loptička bejsbalová, čiže pelota, keď povedia, že jugar pelota, hrať pelotu, to znamená hrať bejsbal. A play, ako po anglicky play, to je vlastne ten štadión. Som v play, alebo idem do play, to je vlastne to miesto, kde hrajú tú pelotu. To miesto vlastne ten štadión bejsbalový. Ja si to položím a poďme rovno skočiť do témy. Tak, bejsbal. Prečo je bejsbal tak dôležitý a tak výnimočne v tej Dominikánskej republike? Je to národný šport, ale je to niečo trošku iné ako u nás, napríklad taký hokej alebo futbal, lebo ten bejsbal v Dominikánskej republike má až taký kultúrny ráz, že nie je to len ako keby šport, ale je to doslova taká až kultúrna udalosť. A osobitne sa budem vlastne venovať potom mladým hráčom a Dominikáncom, ale asi až v závere, ale najprv by som vám vlastne povedala o tom, ako sa ten bejsbal ani nie že hrá. Pravidlá sú veľmi zložité, do toho sa vlastne nevyznám vôbec a veľmi ťažké je ich aj pochopiť. A v našich končinách sa teda veľmi bejsbal nehrá, ale budem naozaj rada, ak niekto z vás, kto sleduje toto video, tak pozná tú hru, alebo ju dokonca hrá, alebo je fanúšikom, tak vlastne bude komentovať a povie niečo viacej. Napríklad, čo sa mu páčilo, hej, na tomto, čo som vlastne vám porozprávala, alebo niečo viac by chcel dodať napríklad, čo on vie o bejsbale. Ale dnes konkrétne sa venujeme Dominikánskej republike, Dominikáncom a vôbec prečo sú Dominikánci považovaní za najlepších hráčov bejsbalu na svete. Bejsbal asi možno viete, možno nie, pochádza zo Spojených štátov amerických. V USA má bejsbal veľmi dlhú tradíciu. A možno, keď aj neviete nič o bejsbale, tak je vám známy vlastne tento znak, alebo toto logo. Je to logo organizácie a najvyššej bejsbalovej ligy, ako keby na svete, alebo povedzme si najvyššej profesionálnej bejsbalovej ligy v Severnej Amerike, čiže USA, Kanada. A volá sa skrátka MLB, čiže Major League Baseball. Dnes budeme častokrát spomínať MLB, to je vlastne táto liga, ktorá združuje 30 tímov. V tomto MLB sa nachádza 29 amerických a 1 kanadský tím. A zároveň sa tým označuje tá organizácia, ktorá vlastne zastrešuje tých 30 tímov a nachádza sa teda v Severnej Amerike v USA. A ako keby cieľom alebo snom každého bejsbalového hráča je práve sa dostať hrať za túto najvyššiu ligu, čo je ako MLB. Čo sa týka teda
MLB hráčov. Zaujímavosťou je práve to, že napríklad polovica hráčov býva nie amerického pôvodu, čiže nie, ako keby nie sú zo Spojených štátov, ale sú práve z tých latinskoamerických menšín. Ale zaujímavosťou je tu napríklad, že vlastne polovica tých hráčov, napríklad jeden je z Venezuele, jeden z Mexika, Honduras, Puerto Rico, ale vždy vlastne aj z tej polovice, z tej latinskej menšiny je polovica alebo viac ako polovica Dominikáncov. Čiže napríklad neviem koľko hráčov tam je, polovička sú z Latinskej Ameriky, ale ešte teraz z tej polovičky nie je tam zastúpený iba jeden Dominikánec, ale viac ako polovica tej menšiny sú Dominikánci. A takáto mapka, neviem, či ju budete môcť vidieť, tak zaujímavosťou je práve to, že bejsbal vlastne ako sa hrá vo svete, tak najväčšie zastúpenie má v Spojených štátoch 70%. V Európe neviem, aký je to štát, kde sa bejsbal hrá, potom napríklad Austrália, hej, 0,2% a 1,6 alebo 0, niečo. Všetky ostatné vlastne tieto krajiny, ako je napríklad Kuba, Mexiko, Puerto Rico a Venezuela, ale zaujímavosťou je práve to, že Dominikánci majú absolútne druhé najväčšie zastúpenie vo svete, čo sa týka hráčov. Je to okolo 10, ale teda môžeme hovoriť o viac ako 11%. Čiže napríklad v tom MLB je vyše 1000 hráčov a viac ako 100 hráčov je Dominikáncov. A teda v čom spočíva práve to, že vlastne ten šport sa až tak rozšíril v tej Dominikánskej republike a tí dominikánsky hráči, čím sú tak výnimoční, že sú až takí dobrí, talentovaní, alebo je to vlastne spočíva to v tej disciplíne, vlastne čím to je, že napríklad nie v iných krajinách, napríklad Kuba, odkiaľ vlastne sa potom aj ten bejsbal rozšíril do Dominikánskej republiky, prečo nie napríklad tam, hej, že odtiaľ tí hráči. No ale poďme teda pekne po poriadku. Bejsbal vznikol v Spojených štátoch, respektíve odtiaľ sú prvé písomné zmienky. Ja som si tu poznačila aj dátumiky, tie si budem takto čítať z ťaháku. 1786, takže predstavte si, že už vlastne v 18. storočí je prvá písomná zmienka o bejsbale v Spojených štátoch. Tieto bejsbalové týmy začali vznikať na univerzitách, napríklad Univerzita Yale mala bejsbalový tím, ale potom vlastne, keď si predstavíte ako americkú mapku, tak v každom jednom americkom štáte vznikol tím. Čiže vlastne po celej Amerike vznikali mužstva a tieto mužstva sa vlastne združili do Národnej ligy, do Americkej ligy a to sa potom spojilo do MLB, do tzv. Major League Baseball, o čom som vám vlastne teda hovorila na začiatku. A vlastne okolo toho roku 1900 v USA sa už stávajú prvé štadióny, vznikajú, teda organizujú sa zápasy bejsbalové a vlastne ten bejsbal v tých Spojených štátoch je obrovským biznisom a prináša vlastne obrovské peniaze tej krajine, ale zároveň ten bejsbal sa stáva veľmi obľúbený vlastne medzi tou populáciou ako voľnočasová aktivita. A toho času vlastne sa už bejsbal okolo roku 1900 hral aj v Dominikánskej republike, to vám vlastne poviem, ako sa tam dostal. Máme Spojené štáty, kde ten bejsbal vznikol, alebo vlastne odtiaľ pochádzajú prvé tie zmienky, že ten bejsbal existuje ako hra. A dostáva sa na Kubu a z Kuby potom do Dominikánskej republiky. Na Kubu sa bejsbal dostáva z Ameriky tak, že okolo roku 1860 bohatí, elitní kubánsky študenti idú vlastne študovať do USA a oni potom sa vrátia na tú Kubu a doniesú so sebou aj ten bejsbal. Donesú bejsbal zo Spojených štátov do Havany a v Havane vlastne začínajú hrať bejsbal, práve táto vysoká vrstva, tá elitná vrstva medzi sebou. Ale vlastne práve tým, že aby vlastne tí Kubánci mohli medzi sebou ten bejsbal hrať, tak majitelia vlastne tých tovární, tá elitná trieda, ona vlastne začína predstavovať ten bejsbal aj ten robotníckej triede a vlastne ako keby vyzýva tých robotníkov, aby ten bejsbal hrali. Čiže vlastne ten bejsbal sa dostáva z tej elitnej vrstvy cez tých študentov, ktorí boli študovať v Amerike, doniesli to do Havany a vlastne z tej elitnej vrstvy ďalej sa to šíri medzi tých robotníkov, tých tovární a tých závodov a
vlastne z tej Havany sa potom na celú Kubu rozšíril ten bejzbal a tam sa hral. A vlastne tohto času v roku 1860, keď vlastne oni doniesli ten bejzbal do tej Havany a vlastne na tú Kubu, tak zároveň tí kubanskí otroci sa začínajú ako keby búriť voči tej elitnej vrstve, ktorí boli majitelia tých tovární a tých vlastne cukrových plantáží, tá cukrová trstina. A vlastne táto elitná trieda začala ako keby utekať z tej Kuby pred touto vzburou tých otrokov. A vlastne najbližšie ku Kube je ako keby Dominikánska republika, čiže oni ušli na tú Dominikánsku republiku, táto bohatá vrstva, a tam vlastne začali vyhľadávať nové miesta, kde by si ako keby mohli vytvoriť opäť tie cukrové plantáže, tie cukrovary a mohli vlastne ďalej obchodovať s tým, čo robili aj na Kube. A vlastne práve títo Kubánci, tá elitná trieda, ktorá utiekla pred tou vzburou otrokov na Dominikánsku republiku, tak doniesla so sebou do tej Dominikánskej republiky aj tú hru bejzbal. No a tuto vlastne by som ešte teda odbočila áno, vlastne aj takisto aj v tej Dominikánskej republike sa najprv ten bejzbal šíril medzi tou bohatou vrstvou, čiže najprv sa doniesol ten bejzbal do hlavného mesta, do Santa Dominga, a vlastne títo, ako keby tí expati z tej Kuby začínajú vytvárať tie rafinérie v okolí Santa Dominga. Ja vám to môžem ukázať na mapke. Tuto je hlavné mesto, Santo Domingo. Tuto je vlastne Punta Cana a Romana, kde väčšinou sú tie hotelové rezorty a kde väčšinou ako dovolenkujeme, sú tie letoviská. A nedaleko Santa Dominga je také mesto, že San Pedro de Macorís, a tu všade sa vlastne vytvárali cukrové plantáže. Tu všade boli rafinérie a práve tam, kde boli tieto cukrové plantáže, tak začínajú vznikať vlastne bejzbalové mužstva a tu sa hrá práve ten bejzbal toho času. A dodnes vlastne aj najväčšie akadémie a najviac ako keby sa hrá ten bejzbal tu, ale nie len tu už dneska samozrejme. A vlastne tento San Pedro de Macorís, napríklad je tam aj továreň rumu Ron Barcelo. Čiže ak pôjdete do Dominikánskej republiky, tak navštívte Ron Barcelo. Taký túr sa dá urobiť. Že tam idete, máte ochutnávku a vám vysvetlia vlastne, ako robia ten rum a tak. No ale to je iná téma. Poďme teda k tomu, ako vlastne oni teda doniesli tí kubanskí uprchlíci, hej, tí expati, doniesli vlastne, vytvorili tu závody, vytvorili tu cukrovary, rafinérie a oni vlastne tým, že si doniesli ako keby z tej Kuby ten bejzbal, Santo Domingo, potom už sú tu, tak začínajú vlastne majitelia tých tovární, oni ako keby začínajú hecovať tých svojich robotníkov, aby hrali vlastne tie továrne medzi sebou, ten bejzbal. A bola to taká vlastne veľmi taká kultúrna aktivita, že oni vlastne napríklad majitelia tých tovární ako keby vyzývali alebo motivovali tých svojich robotníkov, že pokiaľ porazia napríklad tú druhú rafinériu ako tých robotníkov v tom bejzbale, tak nemusia ísť ako keby na druhý deň do práce. Čiže ten bejzbal sa stáva ako keby veľmi taký obľúbený a veľmi taký, dostáva sa ako keby hlboko vlastne do tej kultúry dominikánskej. Čiže nie len na tej Kube, ale už hovorím o Dominikánskej republike. A tu vlastne čo sa stalo, že v roku 1898 bola tzv. Španielsko-americká vojna. Ja to už spomínam v inom videu, ale trošku vám zase možno iba tak spomeniem na oživenie, že práve vlastne Krištof Kolumbus, keď objavil Ameriku v roku 1492, tak vlastne tí Španieli, ten Krištof Kolumbus začal práve ako prvé územie kolonizovať na tom americkom kontinente práve tento ostrov Hispaniola a teda územie Dominikánskej republiky. Napríklad Haiti bolo kolonizované Francúzmi, tam to prebiehalo úplne inak a úplne, že veľmi nedobre.
ale to územie ako keby Dominikánskej republike, áno, bolo vykorisťované Španielmi a to domáce obyvateľstvo bolo podmanené Európanmi a Španielmi, ale vlastne tí Španieli, oni používali tú Dominikánsku republiku aj na to, aby ako keby spoznávali vytvárali si ďalšie kolónie, napríklad išli hľadať zlato, ja neviem, do Peru, do Mexika, čiže nebolo to vyslovene také ekonomické vykorisťovanie toho polostrova, tej Dominikánskej republiky, ako to bol napríklad Francúzmi na Haiti, ale skôr oni kolonizovali to územie, teda podmanili si ho, ale zároveň ako keby aj splynuli s tým pôvodným karibským, indickým obyvateľstvom. V Karibiku vlastne v Dominikánskej republike bolo pôvodné indické obyvateľstvo Taínovia, a oni sa vlastne zmiešali práve s týmito kolonizátormi z Európy, s tými Španielmi, a oni potom doniesli aj afrických otrokov, čiže je tam vlastne stred tej španielskej kultúry, karibskej, čiže tej taínskej alebo indickej kultúry a potom tých afrických otrokov. Ale teda tí otroci neboli až v takej miere, ako napríklad Francúzi niesli do Haiti, čiže nie je to až to afrokaribské obyvateľstvo v Dominikánskej republike nie je napríklad až také tmavé a nie je až také afrického pôvodu, ako je to v Haiti. Ale vráťme sa k tomu bejsbolu. Tu som vám chcela povedať to, že prebehla španielsko-americká vojna. USA túto vojnu vyhrali a Španieli museli v roku 1898 odísť z tohto územia. Čiže celé to vlastne územie toho Karibiku, vlastne Dominikánska republika, Kuba, bolo ako keby, začalo byť kontrolované USA. Vlastne kontrolu prevzalo USA, Španieli museli odísť a vlastne všetky tie bývalé španielské zámorské kolónie sa dostávajú vlastne pod USA a títo Američania ako keby získavajú kontrolu nad celou tou západnou pologulou. No a tu vlastne dochádza práve k tomu, že kedy to bolo? Tu vlastne dochádza áno k tomu, že americké vojska vstúpili na Kubu a na 4 roky vlastne tí Američania ako keby obsadili tú Kubu na 4 roky vlastne od roku 1898 po rok 1902. A čo bolo teda kľúčové pre bejsbal je to, že práve vtedy, keď sa vlastne tí americkí vojaci dostávajú na Kubu, vlastne po tej španielsko-americkej vojne a si podmania, tie bývalé španielské kolónie a vlastne ten Karibík a tak oni vlastne si všimnú práve to, že na Kube hrajú bejsbal a že tí kubanskí hráči sú veľmi dobrí. A vtedy vlastne tá americká liga MLB prišla teda na to, že prečo ako keby nezískavať lacnú, ani nie že pracovnú silu, ale lacných hráčov z Kuby, a začala zazmluvňovať týchto kubánskych bejsbalových hráčov do MLB, čiže išli vlastne hrať do USA. Čo sa však stalo? Asi viete, že vzťahy vlastne medzi Kubou a USA boli vždy také trošku nestabilné. A najprv teda USA brala hráčov z Kuby. Dominikánska republika vlastne pre Ameriku najprv nebola ani známa, ani nejak zaujímavá, ale teda nevedeli o tom, že Dominikánci tiež hrajú bejsbal. A hrajú ho teda dobre. Čo sa však stalo? Stalo sa to, že vlastne na Kube začalo ako keby, bola tam tá americká okupácia, niekoľko teda rokov, ale vlastne to kubánske obyvateľstvo sa začalo búriť. Tu by som chcela povedať, že kubánsku históriu nemám nejako preštudovanú, takže ak toto video sleduje nejaký historik alebo nejaký Kubánec a teda vie o tom niečo nám viac povedať, tak nech to kľudne komentuje. A teda nechcem nejako zachádzať do detailov, ale čo viem je len toľko, že teda vyvrcholila tam v tých 50. rokoch revolúcia. Začalo sa vlastne to obyvateľstvo búriť a tá revolúcia sa skončila tým, že Fidel Castro v roku 1961 sa dostal k moci. A krátko na to USA uvalilo obchodné embargo na Kubu. Takže tu vlastne MLB prišlo na to, že nemôže sa spoliehať na tých kubánskych hráčov, že budú ako keby ísť tam hrať bejsbal do toho USA, do tej ligy. A musela ako keby tá MLB, tá liga, museli tí Američania hľadať ako keby iný zdroj tých hráčov, ako keby lacných hráčov.
A o Dominikáncoch sa dozvedeli tak, že okolo toho roku 1900, čo sa týka toho vzťahu Dominikánci a USA, tak tie vzťahy neboli nejako extra dobré, ale išlo tam práve o to, že približne okolo tohto roku 1900 Dominikánska republika mala obrovské dlžoby voči aj USA, ale najmä voči Európe. A tam vlastne išlo o to, že hrozila ako keby okupácia alebo vstup tých európskych vojsk na Dominikánsku republiku a to vlastne USA nechcelo. Čiže USA tomu zabránilo tým, že vyslalo vlastné americké vojsko do Dominikánskej republiky a Dominikánska republika bola 8 rokov okupovaná Američanmi a táto okupácia Američanmi v Dominikánskej republike bola teda dosť brutálna. Trvala od roku 1916 do roku 1924 a práve počas tejto okupácie, podobne ako to bolo na Kube, vlastne aj počas tejto okupácie Američania prišli na to, že tí Dominikánci hrajú bejzbal, pretože dominikánske obyvateľstvo začalo s tými americkými vojakmi, ktorí ako keby boli tam v tej krajine. Začali hrať ten bejzbal a vlastne častokrát vyhrali nad tými Američanmi. A práve vlastne v tom meste San Pedro de Macorís, čo som vám hovorila, že je to vlastne dodnes región, kde je najviac tých cukrových plantáží a rafinérií a najviac vlastne výrobcov rumu. A práve okolo tých cukrových plantáží sa vytvárali aj tie bejzbalové mužstvá a tie štadióny. Tak práve vlastne majitelia týchto tovární boli proti tejto americkej okupácie. A tým, že oni vlastne vyhrávali nad tými americkými vojakmi, tak ten bejzbal začal získavať úplne inú hodnotu ako keby v tej krajine. Že tam nešlo vlastne ani o to, že oni vyhrali nad tými Američanmi v tej hre, ale išlo tam práve o to, že význam alebo postavenie toho bejzbolu v spoločnosti, v dominikánskej spoločnosti sa teda radikálne mení. Vlastne ten bejzbal sa dostáva veľmi hlboko ako keby do tej národnej dominikánskej identity a už vlastne tí Dominikánci, nielenže ako keby tí robotníci a tá stredná trieda hrá medzi sebou ten bejzbal, ale začínajú vznikať profesionálne ako keby mužstva a už vlastne aj v krajine začínajú vznikať zápasy medzi sebou. No a tu vlastne teda Američania prichádzajú na to, že keďže z Kuby už nemôžu tí hráči chodiť, pretože tá politická situácia je vlastne zlá a je tam to obchodné embargo, tak vlastne miesto Kuby začínajú brať hráčov do MLB z Dominikánskej republiky. Okolo tohto roku 1930, keď sa skončila vlastne tá americká okupácia tých amerických vojakov v Dominikánskej republike, tak začínajú sa vlastne vytvárať už tie mužstva profesionálnejšie, hej, v tej Dominikánskej republike, ale tohto času vlastne Dominikánci nemohli ísť hrať ešte do MLB, do Ameriky, pretože v Amerike bola rasová segregácia tohto času. Hovoríme o roku 1930 približne. A tá rasová segregácia v USA vyzerala asi tak, že boli tam ako keby tí ľudia rovní, ale boli oddelení, hej, že napríklad v autobuse nemohli spolu sedieť v škole a podobne. A takisto ani ligy neboli zmiešané, ale bola tzv. Negro League. A vlastne, to vám chcem teda povedať, že práve nemohli tí Dominikánci ísť hrať do tých Spojených štátov amerických práve preto, že Dominikánci majú ten afrokaribský pôvod, majú teda ten pôvod, čo som vám teda opisovala, že je to zmes ako keby tej čiernej rasy, tej európskej rasy a tej indickej rasy. A tí hráči teda tým, že boli tmaví, tak nemohli ísť ako keby hrať do MLB, pretože bola segregovaná. Avšak Negro League bola vlastne liga v Spojených štátoch a naopak, nie Dominikánci išli toho času hrať do USA, ale vlastne americkí hráči z tohto Negro League, z tej ako keby oddelenej ligy, išli hrať vlastne do Dominikánskej republiky. Čiže vlastne tí černošskí hráči išli vlastne do tej Dominikánskej republiky si ako keby privyrobiť. A to vlastne veľmi ako keby sa páčilo tým dominikánskym divákom, pretože jednak sa zaujímali o tých
zahraničných hráčov, amerických, ktorí tam akože prišli odhrať ten zápas alebo tú sezónu, ale zároveň aj tí dominikánsky bejsbaloví hráči začali získavať ako keby väčšiu pozornosť tých Dominikáncov. A napokon po roku 1950, keď vlastne v USA sa zrušil ten zákon, tá rasová segregácia, tak vlastne od toho roku 1950 už do MLB začínajú prichádzať prvý raz dominikánsky hráči hrať do tzv. Veľkej ligy, čo je vlastne tá MLB. A prvý dominikánsky hráč, napríklad to mužstvo dominikánske, toho času vyzeralo asi takto. Je to vlastne fotka z roku 1948. A napríklad prvý hráč, ktorý bol Dominikánec a dostal sa vlastne hrať do Major League Baseball, do MLB, bol tento Ozzy Virgil alebo Virgil, neviem ako ho vyslovujú Američania, ale teda má španielské meno. Áno, volá sa Ozzy Virgil a v tomto roku, keď vlastne teda už začínajú ísť vlastne 1950-1960 vlastne do MLB hrať Dominikánci, tak je to ako keby taká veľmi lacný zdroj, také rodisko tých talentov, ale vlastne tá MLB sa začína strašne rozširovať. Čiže tá MLB vlastne vytvára ako keby v každom tom americkom štáte nejaký tím, dnes je ich 30, a ona vlastne potrebovala viac a viac hráčov a vlastne tá MLB prichádza na to, že ona keby potrebuje mať v Dominikánskej republike scoutov, to sú tí hľadači talentov, ktorí vlastne budú dohadzovať tých hráčov z Dominikánskej republiky do americkej MLB. Tu vlastne vznikajú najprv nezávislí skauti a títo skauti teda, bola to taká obrovská mašinéria peňazí, pretože tento bejsbalový biznis v Amerike bol teda už miliónový, a tí skauti na tom zarábali a vlastne získavali tých dominikánskych hráčov veľmi lacno pre MLB, ale jeden vôbec z najvýznamnejších skautov, ktorý sa zaslúžil teda o mnohé veci, bol tento Epi Guerrero sa volá, ešte vám to pozriem. Už je to taký teda starý pán, neviem, či ešte žije. Oni sa všetci dožívali 80-90 rokov, títo páni. Epi Guerrero a on bol vlastne prvý, ktorý vytvoril bejsbalovú akadémiu v Dominikánskej republike, vytvoril taký komplex, štadión, ten štadión funguje teda dodnes, volá sa komplex Epiho Guerrera, Complejo Epi Guerrero a vytvoril túto ako keby akadémiu bejsbalovú v roku 1970. Ale veľmi druhý scout, ktorý bol veľmi významný, on bol pôvodom Kubánec, on sa volal, že Ralph Avila a on vlastne bol významný práve tým, takisto vlastne bol scoutom desiatky rokov a on bol významný práve tým, že on vytvoril prvú bejsbalovú akadémiu v Dominikánskej republike, ale nie ako keby nezávislú, ale bola priamo naviazaná na americký tím Los Angeles Dodgers. Vlastne ten tím, on bol pod MLB, čiže tento Ralph Avila, tento scout, ten Kubánec, on vytvoril takú bejsbalovú akadémiu v roku 1987 v Dominikánskej republike, ktorá bola priamo naviazaná na americký tím pod MLB. Čiže vlastne ten MLB si priamo odchoval tých Dominikáncov v Dominikánskej republike v tej akadémii a potom po niekoľkých rokoch, keď vyrástli, tak boli zazmluvnení do MLB tímu, do Dodgers. A vlastne podľa tohto príkladu všetky ostatné tímy pod MLB, všetkých 30 tímov má už k dnešnému dňu svoju americkú bejsbalovú akadémiu na území Dominikánskej republiky, čiže na území Dominikánskej republiky od roku 2003 je 30 amerických bejsbalových akadémií. Významné to bolo práve preto, že vlastne
vytvoril akoby taký precedens, tento scout, tento Ralph Avila, tým, že vytvoril tú akadémiu Dodgers, že vzniká ako keby prvý raz taký formálny proces náboru tých dominikánskych hráčov do USA. To znamená, že ten scout, ten hľadač talentov chodil po krajine, našiel tie talenty a pozvali ich do tej akadémie na takú ako keby skúšku. Tam vlastne prišli tí hráči na ten tryouts alebo na to predvádzanie sa. Museli robiť rôzne tie chody a tie nadhadzovania, neviem čo všetko sa robí v bejsbale. A pokiaľ vlastne ako keby prešli tým výberom, tak dostali zmluvu, že môžu trénovať v akadémii a keď prešli vlastne tým tréningom, neviem koľko rokov to trvalo, tak buď dostali profesionálny kontrakt a mohli ďalej trénovať v malej lige, v Dodgers, priamo v USA, alebo dostali sa až do MLB. Avšak, tu je háčik. A prečo vlastne celé toto video aj robím? Veľmi malé percento hráčov sa reálne dostane do MLB a veľmi malé percento hráčov sa stane profesionálnym hráčom bejsbolu. Prečo je ten bejsbol tak iný? Toto video už vidím, že bude dosť dlhé, ale no, čo sa dá robiť? Koho zaujíma, ten si to pozrie, koho zaujíma bejsbol alebo história športu. Tu je práve problém ten, že bejsboloví hráči začínajú trénovať veľmi mladí. Tí deti od 10-11 rokov začínajú trénovať, hovoríme teda aj v súčasnej dobe, hej, ako to je v Dominikánskej republike. Ja si myslím, že nie som v tom, môžete komentovať, pokiaľ ste tu futbalisti, hokejisti, ale ja si myslím, že naši hráči nedávajú takú obetu, ako to robia napríklad tí Dominikánci s tým bejsbolom, pretože tam vlastne ten bejsbol má. Nie je to ako keby iba cesta k dosiahnutiu nejakých športových výsledkov a k splneniu si nejakého sna, ale je to práve ako keby cesta zabezpečiť ekonomicky celú tú rodinu, ale najmä rodičov. Títo mladí chlapci, oni vlastne to robia najmä kvôli svojim rodičom, aby nemuseli vôbec pracovať po tom, čo nedostanú profesionálny kontrakt. Oni vlastne ako 10-11 roční chlapci odchádzajú od svojich rodičov do väčších miest, kde trénujú, častokrát sa sťahujú a oni vlastne žijú úplne s cudzými ľuďmi. Ako 10-11 roční chlapci žijú so svojím trénerom, žijú vlastne v takých veľmi jednoduchých podmienkách so svojimi spoluhráčmi, majú vlastne pokryté len náklady ako keby na ten život a nemajú nejakú výplatu, nič také. A problém bol práve ten v minulosti, že oni vlastne vôbec nedoštudovali ani tzv. Bachilleráto, alebo teda high school, oni vôbec nedoštudovali strednú školu, pretože dokonca tí skauti, oni ako keby vyzývali, aby sa venovali naplno len tomu bejsbalu. Ja som sa rozprávala s bejsbalovými hráčmi a oni povedali mi vlastne, že oni ako keby museli dospieť oveľa skôr, už ako 10-11 roční, práve tým, že sú v tom cudzom prostredí, s cudzými ľuďmi a oni vlastne sa strašne vzdialia od tej svojej rodiny. Tá rodina je kľúčové to, aby ich finančne podporovala. Akože oni sú tam, ale nevidia sa celý rok napríklad, alebo niekoľko mesiacov. A častokrát tí skauti, oni vlastne ako keby hecovali tých Dominikáncov, aby sa naplno odovzdali tomu bejsbalu, aby si išli za tým, že dosiahnu ten sen. A je to vlastne taká ako keby zlatá vstupenka do tej Ameriky, do MLB. A častokrát napríklad dovršili 18 rokov a neboli zazmluvnení a vlastne keď dosiahnu vek 18 rokov a oni nemajú tú profesionálnu zmluvu, tak častokrát oni vlastne končia svoju bejsbalovú kariéru a začínajú dospelácky život. Čo sa však stávalo, bolo práve to, že oni vlastne absolútne nemali štúdium, nevedeli nič robiť, oni vlastne od 10 do 18 rokov len trénovali. Ráno o 6 trénujú, o 8 trénujú, večer trénujú a teda po obede trénujú a študujú väčšinou večer od 6 do 10. A dnes teda študujú aj virtuálne, ale to štúdium bolo také, že práve tým, že sa sťahujú, tak oni vlastne, to štúdium je pre nich veľmi náročné a navyše tie tréningy sú veľmi fyzicky náročné, čiže sú unavení. Oni vlastne ráno vstanú a najedia sa a idú trénovať. Potom si oddychnú, potom idú trénovať. A teda v minulosti nevýhodou bolo to, že boli tam tí nezávislí skauti, aj ten nábor nezávislý, ako keby každý to robil súkromne a robil nábor tých dominikánskych hráčov a posielali ich potom cez kontrakt do Ameriky hrať. Ale napríklad tí hráči mali napríklad nehodu
alebo čokoľvek sa naozaj stalo a nikto vôbec za nich nezodpovedal. Čiže oni boli úplne nechaní na pospas vlastnému osudu, nemali ani peniaze vôbec, napríklad keď mali nejaké zranenie, vôbec ako ďalej. V podstate dostali sa domov k tej rodine, ale celé to ich úsilie celoživotné vlastne úplne ostalo ako keby na zmar, nepovšimnuté a nikto vlastne neniesol za nich nejakú zodpovednosť. A dnes tým, že sú tam už tie americké akadémie, je to viac formálne a tie akadémie napríklad poskytujú vzdelanie, napríklad, že musia doštudovať strednú školu a aj pokiaľ nedostanú profesionálnu zmluvu a končí sa ich bejsbalová kariéra, tak musia dokončiť to štúdium na tej škole. Respektíve, ak dostanú profesionálnu zmluvu, tak nemôžu odísť skôr, ako dokončia tú strednú školu. A čo je veľmi dôležité, učia ich tam aj základy angličtiny, aby vlastne mohli sa aklimatizovať potom s tými americkými hráčmi. Ale napriek tomu, ako v budúcnosti ja plánujem sa ešte venovať tejto téme, ale napriek tomu ja si myslím, že nie všetky tieto akadémie fungujú asi tak, ako by mali. A ja si myslím, že takéto vykorisťovanie dominikánskych hráčov a mladých dominikánskych chlapcov je doteraz týmto systémom. Hoci napríklad poskytujú štúdium tým mladým a tak ďalej, ale ja si myslím, že je to aj tak, ide vlastne o to, že len zo 100 hráčov, len okolo 20 hráčov ako keby začne hrať ten bejsbal profesionálne, len okolo 10 hráčov, čiže okolo 10% sa dostane do nejakej vyššej ligy, ale iba 1%, 1 až 2 hráči, približne zo 100, sa dostávajú hrať do veľkých líg, no vlastne hovoríme teda o MLB. Čiže skutočne mnohí tí chlapci idú si za tým snom, ale vlastne dosiahnuť ako keby to, že dostanú tú zmluvu. Ja si myslím, že napríklad tu naši futbalisti, aj keď napríklad sa nedostanú hrať, ja neviem, do Real Madridu, ale je tam ako keby stále veľa tých, neviem, nie som teda futbalista, ale je tam ako keby stále veľa tých možností, čo ten futbalista môže robiť. Či už hrať nejak lokálne ten futbal, alebo v nejakej vyššej lige, alebo trénovať, alebo ísť do... Strašne veľa tých divízií tam je, alebo v hokeji takisto, ale ten bejsbal naozaj, dostať sa do MLB je veľmi, veľmi malá šanca, že to dosiahnu tí Dominikánci, ale samozrejme je veľa hráčov, čo to dosiahlo, ale ešte viac takých hráčov je, čo sa venovali bejsbalu ako keby celý život. Ale keď nedostali tú profesionálnu zmluvu vo veku 16-17 rokov, tak vlastne v 18 rokoch ich už nikto nechce. Čiže oni končia, sú vylúčení, ako keby tú akadémiu skončia, alebo sú z toho tréninga, v podstate musia ísť do práce a venovať sa inej profesii, hej. Čiže tento bejsbal je tam ako keby práve to, že tí Dominikánci prinášajú do Spojených štátov obrovské peniaze, obrovské milióny, ale napríklad tí hráči sú lacnejšie kupovaní ako tí americkí hráči. Údajne, teda čísla ja neviem, ale takisto je tam vlastne aj to, že tie podmienky napríklad trénovania tých mladých Američanov sú úplne iné ako tých Dominikáncov, že aj keď napríklad v tej Dominikánskej republike sú tie americké bejsbalové akadémie, tak si to nepredstavujte, že tá akadémia je nejaká taká lukratívna. Tie podmienky sú veľmi také, myslím na ten život. Hej, je tu nejaký taký internát, v tej izbe tam spia strašne veľa chlapcov a je to naozaj také veľmi izolované, že tí chlapci naozaj žijú od svojich rodín a teda nedokončia častokrát ani to štúdium a je to také všelijaké. Teda môže to dopadnúť všelijako. Pre niekoho veľmi dobré a pre niekoho menej dobré. Sú tam aj rôzne videá, možno vám hodím linky. Tie videá sú väčšinou po anglicky. A robia sa rôzne teda praktiky, ale no, to už by bolo veľmi dlhé a to už nejdem tam zachádzať. Teda rôzne praktiky, že tým hráčom, mladým chlapcom dávajú rôzne dopingy, rôzne injekcie vitamínové, ktoré nie sú vždy vitamíny a skončí teda dosť zle. Ale to je už trošku iná téma a k tomu teda dominikánskemu bejsbalu asi by som toto video ukončila tým, že vám asi poviem ešte to,
že okrem MLB existuje aj Dominikánska liga. Dominikánska liga má 6 tímov a Dominikánska liga, pokiaľ by ste išli do Dominikánskej republiky, tak liga vždy prebieha, teda tie zápasy prebiehajú od októbra po december alebo po január. Čiže pokiaľ by ste išli do Dominikánskej republiky niekde v rozmedzi október, november, december, tak určite vám odporúčam navštíviť zápas tejto Dominikánskej ligy. Ja vám hodím vlastne do popisu link na túto Dominikánsku ligu, kde si vlastne viete pozrieť rozvrh zápasov a viete si vlastne ako keby kúpiť aj vstupenky. A tie zápasy sa potom hrajú vlastne v takých najväčších štadiónoch v krajine. A k tomu bejsbalu asi toľko, že naozaj vlastne v Dominikánskej republike ten bejsbal je niečo viac ako iba šport. Má to oveľa takú väčšiu hodnotu ako napríklad u nás ten hokej, pretože to je naozaj taká kultúrna udalosť a každý jeden chlapec odmala hrá ten bejsbal. Vytvoria si vlastne tú palicu z rôznych plastových fliaž, vytvoria si loptičku z hocičoho, z nejakej látky alebo a hrajú tu na ulici a naozaj, že ten bejsbal ako keby je v krvi tých Dominikáncov. A čo mám ešte asi tak povedať? Myslím, že som asi povedala všetko, čo som chcela. Pokiaľ ste tu nejaký bejsbalista, a pokiaľ toto video vidíte aj s veľkým odstupom času, tak ja budem naozaj rada, keď ho budete komentovať. Naozaj ma táto téma zaujíma a dúfam, že budem mať tú česť a tú možnosť ďalej sa aj venovať. Veľmi rada by som navštívila aj tieto bejsbalové akadémie a konkrétne sa rozprávala ešte viac s hráčmi bejsbalovými, ako je to vlastne v súčasnosti. A teda pokiaľ je tu niekto, kto sa do toho bejsbalu rozumie, alebo som povedala možno niečo, čo vás zaujalo, alebo viete k tomu niečo vy ešte dodať, prípadne ste boli v Dominikánskej republike a navštívili ste štadión. Je tam vlastne najznámejší štadión Quisqueya, bol postavený počas vlády diktátora Rafaela Trujilla. A teraz sa volá už premenovaný Estadio Quisqueya. Pokiaľ ste boli napríklad pozrieť štadión bejsbalový, nebo ste boli na nejakom bejsbalovom zápase, tak kľudne komentujte a budem naozaj veľmi rada, aj keď napríklad toto video budete ďalej zdieľať. A pokiaľ máte nejaké ďalšie námety na ďalšie víkendové smalltalky, tak hoďte vaše námety do komentu alebo mi napíšte súkromnú správu. A akékoľvek vaše spätné väzby sú vítané. Ja vám ďakujem krásne za pozornosť a vidíme sa na budúce.